Dobrý deň, milí poslucháči a milí diváci. Vítam vás pri ďalšej časti Finax Radí s mojimi tradičnými hostiami Jurajom Hrbatým a, Hrbatým a Jančím Tonkom. Ahojte páni. Ahojte. Dobrý Dobrý deň. A na začiatok si vás dovolím upozorniť na prebiehajúcu januárovú akciu. Myslím si, že dosť skvelú akciu, čo v podstate tie súčasné alebo doterajšie čísla aj potvrdzujú. Pokiaľ vlastne v priebehu januára vložíte na ktorýkoľvek váš účet vo Finaxe jednorázový vklad minimálne 10 000 eur, doživotne vám odpustíme na všetkých existujúcich účtoch poplatok za spracovanie platby do 1000 eur. A pokiaľ teda máte záujem alebo vás táto akcia zaujala, určite sa u nás, u nás informujte. Tiež by som ešte upozornil na našu Finax aplikáciu Financia a investovanie, ktorá je dostupná v App Store a v Google Play. Čiže pokiaľ si nechcete nechať uísť nejaký náš obsah, či už blog, webinár, alebo takéto podcasty a videá, určite si ju stiahnite. Píše nám Michal z Banskej Bystrice vo veku 33 rokov. Čiže jeho otázka a popis situácie je zhruba následovný. Má hypotéku pre mladých na 20 rokov od roku 2017 vo výške 50 tisíc eur. Úrok je tam 2,89% s 5-ročným fixom, čiže ak správne počítam, tak by to malo byť niekedy do 2022. Súčasná splátka je 279 eur, štátny príspevok z toho tvorí 66 eur, aktuálny zostatok je 42 tisíc eur. Cena nehnuteľnosti aktuálne odhaduje teda na minimálne 80 tisíc eur. Rozmýšľa nad financovaním, refinancovaním úveru. Čiže tá otázka pokračuje, či pôvodnú sumu môže vyplatiť v apríli 2021. Vlastne Príma banka mala tú akciu, neviem, či je to ešte stále aktuálne, to asi budeš vedieť Tianči, kde teda ponúka 0,4% na 40 mesiacov. Nová splátka by bola vyššia, do vlastne toho apríla 2022 o 13,60 centov vďaka tej hypotéke pre mladých, ale teda nie je si istý tou sázbou, ktorú dostane potom, čiže rozmýšľa, že či, či, využiť tú súčasnú situáciu, predlžiť splatnosť na 30 rokov, čím by si teda tú splátku znižil na 124,50 eur a ten rozdiel by investoval na rezervu prípadné predčasné splatenie alebo budovanie majetku. Či asi otázka smeruje na teba, Janči, tak skúšaj, či by si to Michalovi odporúčal refinancovať? akože pri takomto veľkom rozdiele úrokových sadzieb určite má zmysel refinancovať a ten štátny príspevok pre mladých nie je potrebné vrátiť, pokiaľ sa teda refinancuje hypotéka po 4 rokoch, čiže 4 roky je potrebné ten štátny príspevok mať, potom je možné tú hypotéku preniesť a refinancovať do nejakej inej banky. A pri tých aktuálnych sadzbách hlboko pod 1% tá miera úspor je naozaj výrazná, čiže ja osobne a určite každému odporúčam zaujímať sa o tú hypotéku. Častokrát je to najväčší, najväčší, výdavok v nejakom rodinnom rozpočte a tá úspora dokáže akože celkovo zmeniť tú finančnú situáciu. Čiže pokiaľ niekto nevedel investovať, zrazu sa nájdu nejaké zdroje. Tiež osobne preferujem aj hypotéku, som si bral vlastne na tú maximálnu najdlhšiu splatnosť tých 30 rokov. Práve vďaka tomu, že pri dnešných tých sadzbách tá splatka je veľmi nízka a prostriedky, ktoré mám voľné, môžem investovať efektívnejšie, výhodnejšie s nejakým vyšším výnosom. Čiže pokiaľ, pokiaľ je ok s tým, že, to, že vlastne tá splatnosť hypotéky bude dlhšia, a, ale samozrejme pri každom ďalšom refinancovaní ako refixe, keď skončí fixácia, je možné tú splatnosť znovu skrátiť, čiže keby v budúcnosti aj rastli úrokové sadzby, nevieme asi kedy k tomu takémuto niečomu dôjde. A tak vždy je možné, povedzme, po tých 40 mesiacoch, keď bude v príjme mať tú hypotéku, to nové obdobie si skrátiť, povedzme, na 20 rokov, 15 rokov, podľa aktuálneho vývoja. Čiže dá sa s tým hýbať aj neskôr, že nemusíme to brať, že teraz sa rozhodne na 30 rokov a tak dlho to bude splácať. Za mňa by som len Čiže... povedal toľko, že uh, tá úspora tam bola, myslím, že na úrovni okolo, je rýchlo, kde to bolo, 200... To je skoro 200, polovica splátky, 140 no. eur, no. 140 eur, tak akože treba, Michal, aby si naozaj e, každý mesiac túto sumu investoval. Teraz nie kvôli nám, ale kvôli sebe. Hej, že aby tie peniaze nešli do spotreby, ale naozaj keď sa takto rozhodneš a refinancuješ to týmto 30-ročným úverom a vďaka tomu vlastne z 20-ročného 20 na 30-ročného vďaka tomu ušetríš, tak e, potom naozaj dbaj na to, aby fakt tieto prostriedky išli na sporenie a ne do spotreby. Hmm. Ďakujem pani, však tá úspora je naozaj, naozaj pomerne obrovská, keď takmer polovicu môže ušetriť, čiže tam si myslím, že asi, asi nie je nad, nad čím váhať. Otázku nám poslala aj Ivana, 22 rokov z Prešova, a, ktorá rozmýšľa teda nad kúpou stavebného pozemku, kde by teda v budúcnosti chceli stavať a, nehnuteľnosť, stavať dom. A, rozmýšľa nad financovaním kúpy toho pozemku, čiže má stavebné sporenie a premyšľa teda, alebo zvažuje alternatívy úver, úver, zo stavebného sporenia alebo spotrebný úver. Či to stavebné sporenie skončilo tento rok, tá otázka ešte prišla v roku 2020, teda minulý rok. Nasporená suma 5000 eur, cieľová suma je 10 000 eur, pozemok zhruba v cene 10 000 eur. A čiže sú dve alternatívy, buď vybere úspory a ten zvyšok dofinancuje spotrebným úverom, alebo druhá alternatíva je zobrať úver zo stavebnej sporiteľne, kde by mal byť ten úrok 4,9%. Neskôr vlastne samotnú stavbu bude riešiť hypotékou. Čiže opäť asi otázka smeruje na teba, Janči, v tomto prípade. A pokiaľ teda vieš odpovedať, že čo je výhodnejšie, a v tejto situácii ja osobne by som určite riešil úver vlastne do stavebnej sporiteľne. A tá úroková sadzba je v zásade rovnaká, ako by mohol niekto získať možno na spotrebnom úvere, čiže tam nie je to nič drahšie, nič lacnejšie. A výhoda úveru zo stavebnej sporiteľne je dĺžka splatnosti, čiže zatiaľ čo Spotrebné úvery sú zákonom limitované na maximálne 8 ročnú splatnosť, čiže 96 mesiacov. Tým pádom aj splátka povedzme 5000 úveru bude podstatne vyššia, ako keď je ten úver zo stavebnej sporiteľne na 20 alebo 30 rokov. Čiže hlavná výhoda dneska stavebného sporenia alebo takéhoto produktu je tá dlhšia splatnosť, čiže nižšia mesačná splátka a tým pádom aj pri žiadaní o hypotéku na stavbu a banka, keď bude vyhodnocovať nejaké, nejaké parametre klienta, aké má zadlženie, aké má príjmy a podobne, tak tá nižšia mesačná splátka toho úveru so sporiteľný, a môže byť výhodou. Jednoducho banka doká dokáže požičať do väčšej miery hypotéku. Ten úver vlastne spotrebný by bol cirka dvojnásobný. Ja som taký možno Janči znal hm. a možno túto otázku budú mať viacerí. A banky asi neposkytujú tým pádom hypotekárne úvery na kúpu pozemku, tak je. Nie? Poskytujú aj na kúpu pozemku a závisí to potom od lokality. V meste dokážeš získať kľudne okolo 80, niekedy možno 90% financovanie na pozemok. Takže nie je potom ako keby výhodnejšie riešenie v tomto prípade ako zobrať si hypotekárny úver, ktorý pravdepodobne bude s oveľa nižším úrokom? Je to, akože, je to možné, hovorím, závisí to od prípadu, že ťažko povedať. Určite iná situácia bude, keby som kupoval pozemok niekde v meste, a kde naozaj to financovanie dokážem získať a kde možno niekde na dedine alebo v inom meste, kde budem potrebovať väčšiu časť vlastných prostriedkov alebo jednoducho to nejako namixovať. Čiže ako, ťažko povedať, že závisí naozaj z konkrétneho pozemku banky a okay. podobne. Ja ešte ako možno, ako by vidím, že Ivana má 22 rokov, je relatívne mladá tým pádom je dosť veľký predpoklad, že bude mať mladých rodičov, to znamená 45-50 rokov, ak majú dobré rodinné vzťahy a, a, teda z nejakého dôvodu nie je možné, aby si ona zobrala ten hypotekárny úver, vždycky môže teda poprosiť aj rodičov, či by si mohla ten hypotekárny úver v tejto fáze zobrať cez nich. Určite ten rozdiel na tej splátke bude pri súčasnej úrokovej miere keby výraznejší a neskôr, keď začne stavať a získa hypotekárny úver, povedzme, z banky už na tú samotnú stavbu, lebo to v podstate tu aj píše, že neskôr by chcela zobrať hypotekárny úver na tú stavbu, tak môže aj ten vlastne rodičovský dlh uh, refinancovať, uh, v podstate splatiť tou hypotékou, ktorú si ona potom zoberie na tú samotnú stavbu. Ne? Takže v podstate aj toto je možnosť, ako ešte trocha ušetriť uh, na tých úrokoch, uh, ktoré by inak, teda nehovorím, že je hrozili, ale teda... Uh, ktoré by mohla mať v podstate z toho stavebného úveru, z potrebného úveru, alebo teda úveru zo so stavebnej sporiteľne. Janči, ja tu mám ešte jednu otázku na teba k tomuto tam posudzovanie bonity, teda príjmu klienta, potenciálneho klienta v stavebnej sporiteľni a pri hypotekárnom úvere je úplne rovnaké, či takto keď mám v podstate nastavené nejaké stavebné sporenie s cieľou sumou, rovnako musím dokladovať príjem? A všetci musia skúmať príjem. Čiže to, čo platí pre banky, všetky tie parametre na maximálne úverové zadlženie, čiže nejaký 8 alebo na výnimku 9 násobok ročného príjmu, a pomer splátok vlastne čistým príjmom, a všetko sa musí prehodnocovať na úrovni stavebnej sporiteľne. Čiže z tohto tam akože nie je nejaký mm. veľký rozdiel. Nedá sa to obísť tie bankové pravidlá tým, že by som si bral úver do so stavebnej sporiteľne. Čiže naozaj akože v tomto prípade možno ešte je zaujímavé zvážiť aj tú alternatívu do financovania hypotekárnym úverom. Určite áno. Tam ide o to, či jednoducho má dostatok vlastných zdrojov na, na tú kúpu, ale presne akože keď ten vlastne pozemok vysal povedzme 10 000 eur a polovicu má, tak nemal by byť problém akože získať na to hypotéku, keď to je stavebný pozemok. OK, díky. Otázku vám poslal aj Michal z Banskej Bystrice, a mám jednoizbový byt, ktorý prenajímam, nie je zaťažený hypotékou. Po pozretí webináru Dobrý a zlý dlh od teba, Janči, ktorý teda stále môžete nájsť na našom YouTube kanáli Finax Slovakia, ma napadlo zobrať americkú hypotéku 25 000 eur a investovať prostriedky. Aj tak by mi byt zarábal dvojnásobne. On Michal neuvádza, aký má príjem, aké má podmienky a aké má rezervy, asi aj od tohto bude možno tá odpoveď závisieť. Čiže v budúcnosti neplánuje brať hypotéku, bývanie má vyriešené, čiže aké sú nejaké rizika a úskalia. Otázka je, vlastne, či, by sme mu, či by sme mu odporúčali takéto, takýto krok. A v zásade rozmýšľal aj nad potenciálnym zvyšovaním úrokov na, na úveroch. A stále je teda toho názoru, že dlhodobé výnosy investícií by to mali pokryť. Takže tu sa budete možno mať opačné názory, tak ja teraz e, dám na úvod slovo Ďurimu, že čo ty by si odporúčal Michalovi v tomto prípade. Michal, nám neviem, neposlal tie detaily, nevieme ani, ani jeho vek, ani nejakú tú finančnú situáciu. Uh, Michal, matematicky, a Janči to určite potvrdí, uh, áno, toto je v podstate je cesta, ako dokázať na tom byte zarábať dvakrát, pretože aj v podstate z tých... Uh, z tých štúdí, ktoré my sme robili, Janči k tomuto tiež zase robil aj nejaký detálnejší blok kúpa nehnuteľnosti. Myslím, že sa to volalo prípadne ma opravte ten presný názov, úplne som si není istý. Kde v podstate robil výpočet toho, že či sa oplatí byt ako takýto investičný byt v prípade, že ho mám za cash alebo teda je plne splatený v prípade, že beriem si na neho nejakú hypotéku a v prípade, že Uh, v podstate um, investujeme. Takže boli tieto tri alternatívy. V prípade, že to bolo za hotovosť, tak ten byt sa v podstate absolútne neoplatil proti investícii, pretože sú s tým len starosti a v konečnom dôsledku poznanení je tam nižší výnos. V prípade uh, hypotéky tam samozrejme, kebyže pokiaľ tá hypotéka bola úplne na maxime, je niekde vyšpohaná na nejakých 80-80 hypotéky, tak vtedy uh, to bolo zhruba na úrovni Uh, tie investície po zarataní vlastne všetkých nákladov uh, odliadnúť teda od nejakej práce, ktorú s tým vôbec máš. A v konečnom dosledku ako tá, tá, investícia dlhodobo je veľmi slušná a možno vo veľa prípadoch aj lepšia alternatíva ako, ako ten, ten, investičný byt. Čiže ja osobne uh, ďalšia teda ešte možno vec treba povedať, že áno, že ako keby, že zobrať si dlh na to, aby som investoval, Môže, byť, môže ti to áno dvakrát zarábať, ale v podstate môžeš aj dvakrát prerábať. Hej, to znamená, že v prípade, že tie trhy pôjdu dole krátkodobo, tak budeš v podstate prerábať aj na, na splátkach a budeš prerábať aj na, na akciových trhoch. Hej, takže ako, takisto ako môžeš dvakrát zarábať, môžeš dvakrát prerábať. Je toto riziko, áno, dlhodobo to riziko by sa malo nejakým spôsobom znetovať. A je tu možno určite lepšia alternativa, alebo teoreticky, alebo matematicky je to lepšia alternativa, ako prenajímať nezatežený byt. Na druhej strane chyba, že treba sa pozrieť a vnímať aj toto riziko. To celkom vnímam u teba posun, Juri. Že uh, už to po... trošku pripúšťaš. Tak áno, pripúšťam len, že tu sa bavíme o 25 tisícovej sume. Hej. Uh, vieš, že keby niekto bral úver na 100 tisíc a teraz príde výplach na burze 30 Uh, tak to je 30 tisíc, hej, že túto 30, tisíc je, dajme tomu, suma 7,5 tisíca, to je suma, ktorá sa dá dneska zarobiť, hej, takže ako uh, vždycky treba aj tú, tú situáciu posudzovať individuálne, hej, takže m, v tomto prípade m, nie som až takým ako keby, že absolútnym odporcom a ak áno, ako tak, jak hovoril Janči, že je teda aj ten dobrý dlh a zlý dlh, tak áno, ako kebyže, v tomto prípade, akože, je to, je to alternatíva. Chceš niečo dodať, Janči? V zásade so všetkým súhlasím, ako že tie čísla presne vychádzajú a prenajom tu bez hypotéky naozaj nie je veľmi výnosná záležitosť. Možno, čo by som ešte k tomu dodal, treba sa pozrieť na to, že či tá splátka hypotéky bude v takej výške, že jednoducho, keby tam boli nejaké problémy, nebol by ten byt prenajatý, niekto by neplatil, ale boli by s tým starosti, aby to vedel vykryť možno vlastne Michale z nejakých svojich bežného akože rozpočtu. Čiže pokiaľ by pár mesiacov ten príjem nemal, že dokáže tú hypotéku komfortne splácať, má nejakú finančnú rezervu, vie riešiť nejaké problémy, ale pokiaľ toto by mal pokryté a je to zvládnutelné, tak samozrejme z dlhodobého hľadiska to bude, akože matematicky finančne to bude vychádzať v prospech toho na nehnuteľnosť využívať extrémne lacnú hypotéku peniaze hlboko, hlboko pod mierou inflácie a proste vraši to investovať s vyšším výnosom do akcií alebo na trhoch. Uh, ja by som ešte možno k tejto otázke jednu vec mal, že čo ja veľmi vnímam, je veľmi dôležitá štruktúra majetku. Hej? To znamená, že uh, keď niekto uh, má bytý prenajom, ako aj bracho ich má relatívne uh, zopar, tak treba sa pozerať na to, že áno, akú veľk, aký objem majetku mám práve ako keby nehnuteľnosti, voči možno napríklad investíciám. Hej? A ten, ten pomer by sa mal mierne z môjho pohľadu držať v prospech investícií, ale to znamená, že vôbec, ako keby, že by ste nemali uvažovať nad investičným bytom v prípade, že máte tri investičné byty a nemáte investície ani vo výške v podstate tej equity, ktorú máte v jednom konkrétnom byte. Alebo dajme tomu, že dobre, máte možno tri byty po 100 tisíc, tak možno nie v každom byte máte takýto majetok, lebo treba odpočítať z toho nejaké úvery, ale tak dajme tomu, že máte tam v každom 30%, to je 90 tisíc. To znamená, že tá investícia by mala tiež minimálne byť aspoň vo výške 90 tisíc, hej? A, uh, ak nie viac. Tou investíciou myslíš, že akcie je hlavne a dlhopisy. A pre áno, presne tak, hej, hej. že niečo, a skôr by som ešte povedal, áno, že toto je investičnú nehnuteľnosť, by som ja porovnal v nejakej investícii minimálne pomere 70 na 30 a viac. Je to znamená 7, minimálne 70% akcií, pretože je to dlhodobá záležitosť. Hej, aj tie investičné nehnuteľnosti nemáte pravdepodobne na rok, na dva. Takže áno, ako keby že minimálne 70%, možno 80 až 90% akcií ako keby porovnával s nejakou takou investičnou nehnuteľnosťou. Ja tu mám na vás, páni, ešte takú jednu otázku, možno, že netvrdím, že na to existuje nejaká jednoznačná odpoveď, univerzálna, že akú, akú výšku splátku v, v pomere, k príjmu by ste v takýchto prípadoch odporúčali, ako nejaký strop, maximálny limit, že tá splátka hypotéky, že Bo veľa ľudí, akože dostávame pomerne často túto otázku, že treba majú aj, aj drahšie nehnuteľnosti a zvažujú aj na výrazne vyššími úvermi, ktoré by nad výrazne vyššími hypotékami, ktoré by potom následne investovali do akcií alebo teda proste do ETF do toho trhu, že aký podiel na tom príjeme maximálne by mala mať tá splátka, keď je to ešte OK. Akože ja som si vedomý toho, že to je, že to je vždy individuálne, závisí od ostatných výdavkov, od nejakých záväzkov, od rodiny a podobne. Ale či by sme ste si skúsili možno odhadnúť takéto číslo? Alebo Ja by som povedal, že niekde okolo, samozrejme, čím nižšie, tým lepšie. Ale zase v dnešnej dobe akože kúpiť nejaké pekné slušné bývanie za 20% akože mesačného platu na, na hypotéku, keby išlo, asi nie, nie, je úplne reálne pre väčšinu ľudí. Čiže niekde v tom pásme by som povedal okolo 30 až 40% akože celkové úverové zaťaženie v tom rodinnom rozpočte je akože znesiteľná hodnota. A znovu sa treba pozerať, že v akej fáze života sa ten človek nachádza. Čiže keď niekto je na začiatku života a má možno prvú alebo druhú prácu, ten príjem relatívne rýchlo rastie, tak ten pomer sa bude napraviť aj tým, ako stúpa reálna mzda. Čiže ako stúpajú príjmy, hypotéka väčšinou počas života zostáva fixná za, za, predpokladu povedzme minimálnych skokov na úrokových sadzbách. Čiže ja by som povedal, že ten počiatočný pomer kľudne môže byť okolo 30-40% a neskôr s vekom bude klesať, takže nie, niekde takto. Banka sa na to pozera tak, aj tie pravidla MBSK sú nastavené, že maximálne zaťaženie by malo byť do 60% príjmu a celkové splátky domácnosti, čo už je trošku veľa, tam už je to riziko samozrejme vyššie. To sme aj videli teraz vlastne minulý rok vplyvom koronakrízy, koľko ľudí to vo finále dobehlo, že mali tie splátky naozaj vysoké. Ale povedal by som, že niekde okolo 30-40 je pre väčšinu ľudí znesiteľné. Je, čiže ja potom by lišie, troška nižšie, lepšie dýcha. No. Ja by som, som išiel troška nižšie, osobne asi 20 až 30 A ako keby, ale z môjho pohľadu, áno, môžete ísť vyššie, pokiaľ minimálne 10 ešte príjmu dokážete investovať. Je, to znamená, že áno, e, akože možno niekto má akože výrazne vyšší príjem, nemá také výdavky, to znamená, že ak dokážete e, ešte stále 10% príjmu e, investovať, tak môžete ísť aj na vyššie číslo. To myslíš ako, že 10% ešte, že po, po tej Hej, splátke to znamená, hypotéky že a po, napríka, po všetkých že, výdavkoch? Čiže, a, mám Áno, že po splátke hypotéky dáme tomu nech je to tých, na tej hornej hranici 30%, pokiaľ ešte 10% dokážem investovať a ešte mi stále ostávajú peniaze, tak v tom prípade by som vedel si predstaviť, že môžem ísť ešte e, s tými splátkami úveru e, vyššie ako 30%. Super, ďakujem, ďakujem za odpovede. Otázka od Davida z Bratislavy, vek 28 rokov, príjem a, okolo 1250 eur mesačne, vytvorená rezerva 3000 eur, a úspory alebo finančný majetok na úrovni 15 000 eur, z toho sú vlastne dva účty vo Finaxe, a nejaká časť v kryptomenách a, býva v podnajme. A v Bratislave teda zvažuje kúpu stavebného pozemku, tam myslím, že bolo uvádzané, že by to bolo mimo Bratislavy, niekde na strednom Slovensku, odkiaľ je. Čiže bral by na to hypotéku, ale vyslovene zatiaľ je skôr nastavený, že ten pozemok by bol ako investícia, čiže bol by to ako investičná nehnuteľnosť, tým, mm -hmm. že by, ju, že by ho v budúcnosti raz predal, alebo by možno postavil dom a tam tiež ešte nebola jasná odpoveď, teda, že či pre seba, alebo či by to bolo zasa na predaj. Čiže aký máme názor na investície do pozemkov, aké s tým súvisia nástrahy, aké sú rizika. Možno aj z pohľadu mňa by tam zaujímalo nejakého rastu cien, že či ta, ten vývoj tých cien, to možno budeš vedieť, Jan, či je obdobný ako pri, pri klasických bytoch. Je pravda, že moc s tými pozemkami sme sa tu zatiaľ nezaoberali, takže táto, táto otázka ma celkom zaujíma. Začnem teraz, Janči, od teba. Uh -huh. ako nemám úplne v hlave vývoj a cien pozemkov na celom Slovensku, čiže ja skôr sledujem klasické možno investičné nehnuteľnosti vo väčších mestách, primárne v Bratislave, čiže toto určite závisí akože od konkrétnej lokality a akože nehnuteľnosti celkovo takéto investovanie je strašne závisí teda od toho, že kde kupujeme, aký pozemok a na, záleží na úplných drobnostiach, či to bude dobrá investícia alebo nie, a kde je umiestnený lokalita, prístupové cesty a podobne. Takže tu je veľmi ťažké akože určiť, či to bude dobrá investícia alebo nie. A ja osobne napríklad by som niečo takéto veľmi nezvažoval skôr by som sa zameriaval, alebo celkovo pre mňa investovanie, mm, skutočné investovanie do, do aktív, ktoré generujú nejaký príjem, čiže akcie, dlhopisy, aké nehnuteľnosti, tak nehnuteľnosti, ktoré sú postavené alebo kúpené z papiera od developera, ktoré dokážem prenajímať. Čiže pozemok mi sedí a či ho kúpim za hotovosť, tie peniaze sú pravdepodobne ako keby mŕtve, že zarábajú relatívne málo v porovnaní s nejakými alternatívami a pokiaľ si tam beriem hypotéku, tak splácam hypotéku, ale negeneruje mi ten pozemok žiadny príjem. Čiže znovu veľký rozdiel bude o tom, že či tam chcem neskôr stavať a je to nejaká moja srdcovka, nejaká lokalita, kde sa chcem presťahovať. Samozrejme, OK, potom by som kľudne ten pozemok kúpil, ale toto by som asi nebral ako nejakú špekuláciu na rast ceny, že či to bude dobré. Môže to byť dobré, ale to nedokážeme ja určiť akože z, takéhoto množstva údajov a možno aj keby som ich mal, viac viacej, akože na pozemky určite nie som nejaký odborník. Uh -huh. Čiže skôr by si to akože neodporúčal na základe tých informácií, čo vieš ty chceš v svojom niečo Ďuri dodať Hej, uh, poviem možno môj príklad, uh, ja bývam v rodinnom dome uh, pozemok na tento rodinný dom som Fu 2007-2008 ale myslím si, že, ako, že bolo to v podstate tesne pred vrcholom uh, dneska tá cena pozemku je v podstate o 33% vyššia a ako, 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 som ju kupoval. Dobre, však ako keby, že boli medzi tým, bola medzi tým nejaká kríza, napriek tomu ako keby, tá, ako keby, je to v dobrej lokalite v Bratislave. relatívne ako keby, že je tu dopyt po tých pozemkoch, ale tie pozemky stúpli len 30%. Hej. Za tú istú dobu, keď to rátam len indexom S&P 500, tak ten v podstate zhodnotil 200%. Hej. To znamená, že e, akože z pohľadu Pozemok voči investícii uh, absolútne sa neoplatí. Hej. Teraz, treba si však povedať, že áno, že zem je vec, ktorá je v podstate, je to jedinečná vec. Hej. Že nie je to byt, nie je to um, ako pozemok. Ako jedine, kedy by som išiel do nejakého pozemku, a toto vlastne Janči povedal, je, že ak je to v lokalite, kde je nedostatok pozemku, ak viem, že v tomto, tento pozemok v danej lokalite už nemusím kúpiť, pretože už tam nie sú voľné pozemky, je, má, má tá lokalita nejaké úplne špecifikum alebo ako keby minimálne to nejaká srdcovka, že blízko sú tam rodičia alebo niečo, alebo kvôli niečomu, ktorú by ste, v, tak jedine, jedine vtedy by som ako keby do toho išiel. V žiadnom inom prípade, aj podľa Kiyosakiho teórie, hej, že v podstate, kedy sa pozeráme na to, že čo je teda pasivum, že čo mi generuje príjma, čo negeneruje, tak toto je proste čisto, čisto ako keby pozemok je čistý výdavok, to sú proste dane z nehnuteľnosti, o ten pozemok sa bude treba starať, bude treba ho kosiť, bude tam treba chodiť, bude si treba kúpiť nejaké náradie, alebo inak vás susedia začnú lopatami hnať, keď to nebudete kosiť a nebudete sa o to starať. Je, čiže v podstate je, to je ak, z investičného hľadiska sa to absolútne neoplatí ak, ak, uvažujete nad stavbou v blízkej dobe, do 2-3 rokov, asi áno, aj, aj, to len v prípade, že teda naozaj za tie 2-3 roky alebo 5 rokov, hej, poviem, poviem príklad, v tej danej lokalite už pozemok nebude a vy práve chcete len tú jednu konkrétnu lokalitu. Takže toto je taký môj názor na ten pozemok. A ešte jedna hmm. teda, chcem pochváliť Davida, hej, ako keby 28 rokov pri príjme, úplne bežnom príjme, hej, aký majú ako keby priemerný príjem na Slovensku, Uh, má vytvorené úspory v hodnote 18 tisíc akože skvelá práca dá pokračuj takto ďalej uh, akože určite veľká pochvala v tomto smere Ďakujem páni za odpoveď a ja teda ďakujem uh, poslucháčom za zapriazen divákom, ja aj veľmi pekne ďakujem že stále tie, tie otázky nám prichádzajú, že ten backlog tá zásoba tých otázok je, je pomerne veľká a možno ešte teda dodám na záver, že pokiaľ by ste chceli, aby tá vaša otázka bola zodpovedaná skôr. Je pravda, že nám to už trošku dlhšie trvá, aj tým, že naozaj tých otázok pribúda rýchlejšie, ako ich stíhame zodpovedať. A pokojne nám zavolajte vašu otázku na telefónne číslo, ktoré je uvedené vlastne v popise, alebo v tomto, v tomto videu. Čiže ďakujem, ďakujem za pozornosť a všetko dobre prajem. Majte sa páni. Do počutia. Do videnia, Do počutia.